V další části naší výuky vám představím Pavla s Monikou, kteří vymysleli vynikající novinku, nevím, jestli ne světovou. Je to vysoký koncentrát mnoha ajurvédských poznatků do takového kolečka, které se podobá dávné matematické pomůcce logaritmické pravítko. Kdo znáte ještě? Znáte někdo logaritmické pravítko? To se posunovalo. Teď je to v podobě kolečka, které se dá posunovat taky, ale nemá omezené posunování. Takže jak my vyrábíme různé tabulkové pomůcky a obrázkové pomůcky, tak oni vám představí vynikající pomůcku pro i studenty ajurvédy, ale i pro běžného uživatele. A je to i v několika jazycích. Český, po slovenský, po maďarský, polský, anglický a myslím, že i arabský. Ak Allah povolí, bude to aj v arabštině. Takže i naši arabští studenti nebo diváci na internetu si mohou polahodit, když by si tu pomůcku chtěli použít. Takže ja by som chcel v úvode poďakovať Pavlovi Hloškovi za inšpiráciu, ktorú vniesol do našich životov s Monikou, pretože vďaka tomu sa náš život vo veľkej miere zmenil. Vďaka tomu sme začali uvažovať inak a vďaka tomu sme sa snažili dodržiavať nejaké pravidlá, nejaké veci, alebo dostať sa do režimu, aby naše tela nejakým spôsobom kvitli, rástli, aby sme nemuseli čeliť tým klasickým potiažom a problémom, ktoré ľudia spájajú s vekom a pritom s vekom nemajú nič spoločné. Takže vďaka Pavlovi, vďaka za ajurvédu a mám taký pocit, že Pavol vytvára mnoho aktívnych ajurvedárov, mnoho ľudí, ktorí si nenechávajú, takisto ako on, si nenechávajú ajurvedu sami pre seba a plnia tým proste obrovskú úlohu pre túto spoločnosť a šíria to ďalej. V tomto duchu sme sa snažili pracovať aj my s Monikou. Snažili sme sa si tú ajurvedu nenechať len pre seba, ale respektíve nejakým spôsobom ju overiť na vlastných telách a posunúť tú informáciu ďalej. A tieto všetky faktory dali dohromady to, že sme sa s Monikou rozhodli vytvoriť spoločnosť, ktorá nesie názov PJL Styl, kde písmenka PJL znamenajú potraviny ako lék. Čiže operujeme v Českej republike, takže sme sa rozhodli, že to bude PJL, takže potraviny ako lék. A táto spoločnosť má niekoľko produktov. V prvom rade sa snažíme byť osvetoví, snažíme sa ajurvedu šíriť ďalej, aby ľudia získali informácie, ktoré im patria, aby sa ľudia stali pánmi svojho vlastného zdravia. A jedným z našich, alebo naše krédo našej spoločnosti je, že pomáhať ľuďom je síce fajn, je dobré, ale je lepšie, keď si ľudia dokážu pomôcť sami. Čiže v tomto duchu my sa snažíme prednáškami, činnosťou, formou varenia, životosprávy a týchto vecí, všetky informácie sa snažíme predať okoliu spoločnosti. Pomaličky začíname od rodiny a sa to začína šíriť ďalej. Z tohto dôvodu sme vytvorili webové stránky, z tohto dôvodu sme vytvorili niekoľko produktov, s ktorými sa môžete potom oboznámiť aj vy. A taký pilotný projekt spoločnosti Potraviny ako lék a náš je projekt, ktorý sa volá Kolečko. A myslím, že Monika už v tejto chvíli ho môže pomaličky rozdať, aby každý vedel, o čom sa bavíme, aby to mal každý v rukách. Tak je to takéto, tak ako Pavel povedal, nejaké logaritmické pravítko, ktoré sme my s Monikou sa rozhodli vytvoriť preto, aby sme skutočne pomohli ľuďom nájsť inšpiráciu v konkrétne veci, tak ako sme sa teraz učili o majmách, tak tu na v tom koliečku chceme ľuďom dať konkrétny návod, konkrétne veci, ktoré môžu hneď tu a teraz použiť, a aby mohli fungovať. Snažili sme sa sklbiť tie najzákladnejšie informácie o jednotlivých troch regulátoroch, o vetre, o slize a o žlči
A v tomto kolíčku sme rešpektovali v podstate ročnú dobu a rešpektovali sme aj dobu dennú. Hej. Na čo toto koliečko vlastne slúži, na čo funguje? Hej. S pomocou Pavla, s pomocou nejakej ajurvédskej diagnostiky, keď vy sa dozviete, kým ste, jaká je vaša konštitúcia, jaké dlhšie u vás prevádajú a podobne, dostanete sa do fázy, kedy začnete riešiť, aký typ stravy je pre vás vhodný a aký typ stravy pre vás vhodný nie je. Pavol má vynikajúcu pomôcku vo forme vhodných a nevhodných potravín. My sme sa snažili v tom koliečku sklbiť dohromady všetko a navrhnúť vám konkrétne jedlá na konkrétnu dobu dennú a konkrétnu dobu ročnú. Jednoduchým pootáčaním tohto koliečka sa vám budú vo výrezoch vo vnútri odkrývať jednotlivé informácie, ktoré vy potrebujete. Čiže my ako študenti, nám to je samozrejme jasné, my sa vieme zorientovať v nejakých ročných dobách a v nejakých denných dobách. Keď by som dal príklad mesiaca súčasného, čo je listopad, tak sme ho zobrazili v modrej farbe a určite sme sa všetci učili, že modrá korešponduje teda s vetrom a práve toto obdobie nachádzame sa v období vetra. Hej. To je informácia číslo 1. Informácia číslo 2 je, že keď by som ja chcel vedieť, čo je vo vetre vhodné, aký typ stravy je vhodný vo vetre, samozrejme v rámci koliečka rešpektujem informáciu tu, že Ayurveda propaguje jedlo 3-krát denne, čiže bavíme sa o raňajkách, snídaní, o obede a o večeri. Čiže s týmito 3 faktormi toto koliečko pracuje. Čiže ja keď viem, že je mesiac listopad a chcel by som vedieť, jaká snídanie je pre mňa vhodná, alebo aký obed je pre mňa vhodný v listopade, alebo aká večera, tak jednoduchým pootáčaním tohto koliečka sa mi tam budú objavovať jednotlivé písmená. Jednoduché je to v tom, že vy keď to pootočíte správne, tak sa vám v jednotlivých tých výsechoch zobrazí konkrétne tam obed, konkrétne večera, konkrétne raňajky. Samozrejme obrovská pomocka je aj v tom, že tieto 3 ómy, tieto 3 žlté kruhy sa vždycky spoja, keď to je správne. Čiže ja som v mesiaci listopad, mám záujem o raňajky, tak si prečítam, že na tom menšom koliečku otočenom nájdem si, že tu sú niekde snídani, natočím ho do pozície, aby mi to lícovalo, spojím si 3 ómy. A v tejto tretine snídanie sa mi tam objaví opäť snídanie a mám tam písmena HTP. Zatiaľ nevieme, čo to znamená. Predtým, než sa človek k tomu dostane ku tým konkrétnym jedlám. Takže máme tu správnu pozíciu, sme v listopadu, sme v snídaní. Takisto by sme mohli byť, dajme tomu, v listopadu vo večeri, alebo by sme mohli byť v listopadu na obed. Vždycky sa tam zobrazí tá informácia. Čiže, dajme tomu, ideme na snídaní v mesiaci listopad, takže natočíme si tie, bude nám denná doba a ročná doba lícovať, ómy sa nám spoja a informáciu, ktoré potrebujeme o snídaní, dostaneme práve tu. Môžeme si samozrejme prečítať nejaké základné informácie k snídaní, kedy by sa malo odohrávať medzi 7 a 9, čoho by sme sa mali vybarovať, koľko tej stravy by tam malo byť. Čiže to sú základné informácie týkajúce sa snídane. A tu je riešenie tej našej hádanky snídanie HTP. Rozdelili sme, pracovali sme tam nejakým spôsobom s chuťami a rozdelili sme ich do niekoľkých kategórií, kde o tom, čo to znamená HTP, sa dozviete na druhej strane. Čiže keď to otočíte, máte tam jednotlivé kategórie vysvetlené, popísané. A H sa dozviete, že je horká, teplá. T sa dozviete, že je ťažká a mastná. A P sa dozviete, že je pálivá, ostrá, pikantní, zahřívající. Čili moja snídanie v čase listopada alebo v ročnom období listopad by mala byť horká, teplá a zahřívající, pálivá nebo ostrá. Toto sú kvality, ktoré by mala mať snídanie v tomto ročnom období. Nielen v listopade, ale v rámci celého vetra. Tu už syntetizujeme všetky informácie, ktoré riešia ročnú dennú dobu o to, čo vyhovuje a nevyhovuje vetru, čiže so všetkým s tým sme rátali. Čiže keď to opäť otočíme a chceli by sme si vybrať snídaní, tak v kategórii H, horká, teplá,
sa pozrieme na snídani a máte tam, dajme tomu, topinka s marinádou, toasty, pomazánka. A z každej z týchto troch kategórií si môžete podľa vašej chuti a aktuálne čo v vašom špízu, čo sa tam nachádza alebo čo sa tam nenachádza, tak si z týchto kategórií vyberiete. Hej. A v podstate v rámci tej kategórie máte zoznam, máte snídaní, máte obed aj večeři. Čiže kedykoľvek by ste sa v ktoromkoľvek mesiaci rozhodli, že by ste chceli, vás zaujíma, aký typ jedla potrebujete, natočíte si dennú dobu na danú ročnú, spojíte ich a v žltom výseku sa vám zobrazí to, čo potrebujete. Čiže dajme tomu, keby sme sa dostali na večeru, čo sa nás teraz týka, za chvíľku bude čas večere. Čiže opäť máme tu listopad, ja to nasmerujem. Večeru dáme do listopadu a naše písmená sú H, T a M. Čiže keď otočím, naša večera by mala byť horká, teplá, mala by byť M ako mokrá, tekutá a ešte by mala byť teplá. Čiže ktorákoľvek z týchto kvalít, pokiaľ ju večera v listopadu bude mať, tak je to v poriadku. No a jednotlivé jedlá už nájdete samozrejme, sú tam rozpísané. To koliečko samozrejme nekončí len týmito jedlami, ktoré tam sú. Hej. S tým sme rátali. A sú tu dve veci, ktoré je dôležité povedať. Toto koliečko sme my chceli vytvoriť pre ľudí, aj pre ľudí, ktorí možno že o tej ajurvede nemajú až také povedomie, ktorí nevedia, čo to je vietor, čo to je žlč, čo to je slíz. Aj pre takýchto ľudí by to koliečko malo slúžiť. A práve preto sa tam nachádza ten slovník čo najviac, nazvem to česky, taký obecný. Nevkladali sme tam ani jedlá, ktoré nikto nepozná, rôzne indické názvy, čo najmenej názvov a čo najviac českého. Čiže jednak jídelníček je, snažili sme sa ho vytvoriť čo najviac česky a jednak ten slovník, ktorý je z tej prednej strany, je najviac podobný tomu našemu jazyku. Potom už keby nejakým spôsobom sa tie recepty možno že zrunovali alebo že by človek mal chuť na niečo iné, tak na našich webových stránkach opäť www.potraviniakolek.cz je sekcia, ktorá sa opäť volá kolečko a kde vždy, keď vznikne nejaký nový recept alebo niečo nové uvarím, niečo nové vymyslím, získam nejakú novú inšpiráciu, tak na toto koliečko to internetové to vložím s obrázkom aj s nejakým prípadným receptom. Opäť sú tam zoznam tých kategórií, ktoré sú identické s týmto papierovým. Čiže to koliečko sa nejakým spôsobom bude vyvíjať aj do budúcnosti. A toto by mohol byť nejaký začiatok pre ľudí, ktorí by ajurveda, mohlo by to byť nejaké lákadlo pre ľudí, ktorí by ajurveda, ktorých by mohla osloviť. No a pre ľudí, ktorí už sa možno že viacej orientujú v gastronómii alebo viacej proste sú zapracovaní do tých ajurvedských tajov, tak pre tých ponúkame tú alternatívu ajurvedského koliečka na internete. No a návštevou webových stránok Potraviny ako lek sa dozviete nielen o kolečku, ale o ďalších iných produktoch, ktoré vyvíjame alebo na ktorých pracujeme. No a chceli by sme byť v maximálnej miere aktívni a v maximálnej miere šíriť dobré meno ajurvede, takže ja pevne verím, že sa to postupom času nejakým spôsobom rozbehne a od tej prednáškovej činnosti až to portfólio našich produktov, že bude rásť, ale niekde bolo treba začať a vravím, toto koliečko sa nám javilo ako ideálny a jednoduchý recept pre ľudí, ktorí proste nevedia kam s konopí, nevedia čo s tým, nevedia si spojiť slíz s raňajkami a žlč s obedom a nič s ničím. Takže pomocou tohto jednoduchého koliečka a jednoduchého otočenia, keď viem, ktorý je mesiac a viem, čo chcem jesť, tak sa jednoduchým spôsobom viem dopracovať ku konkrétnemu riešeniu. Takže myslím si, že to je princíp. Netreba v tom hľadať nič zložité, je to veľmi, veľmi jednoduchá vec. A napriek tomu, jak jednoduché sa to zdalo, tak o to zložitejšie bolo zosyntetizovať všetky tie informácie, ktoré tam mali byť a nemali a vytvoriť tvar, vytvoriť tomu vôbec nejaký, aby to dostalo nejakú hmatateľnú podobu. Tak je to tu, takže my sme veľmi radi a veríme, že to nejakým spôsobom, že to koliečko si nájde svoje miesto tu.
nielen tu v hraniciach, myslíme globálne. A jak sme sa s Pavlom bavili, že to je svetová záležitosť, takže veríme, že to vystrelí možno, že až na Marsa, alebo kde, hej, do iných dimenzií. Takže vyslali sme tú myšlienku, nič na svete není tu len tak, všetko má to svoje miesto, no a pevne veríme, že aj to koliečko si to miesto nájde, respektíve už je tu medzi nami, takže budeme radi, keď sa dostane medzi ľudí, aj s vašou pomocou. Takže toľko som chcel si povedať ku koliečku, toľko som chcel povedať ku potravinám ako liek. A ja neviem, či teraz je priestor na otázky, alebo môžete sa, ak niekto nerozumie tomuto princípu, jak to funguje, tak rád zodpoviem vaše otázky. A keď nie, tak vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.